Takhle si doufám, že to bude vzadu na té Marka se nám na to pýtala, takže malo by to. A však po obede môžeme ísť. Jasne. Nažil som si veľmi veľkej výsledky.
bratia a sestry, tí, ktorí ste tak troška študovali filozofiu, ale možno aj literatúru, tak viete, že tí grécki filozofi v tých dielach filozofických sa objavuje veľká múdrosť, že človek až tak časne, že na tú dobu tí ľudia môžeme povedať, že boli vlastne múdrejší a dokonca často zdá sa mi, že oveľa múdrejší ako my, pretože skutočný filozof to nebol len človek, ktorý mal premúdrelé reči, aj keď možno pravdivé dovodky, ale oni vždy od neho očakávali aj to, že nech aj životom dokáže to, čo hovorí. Teda aj to bola aj tá doba taká, aby som bola múdrejšia, že až životom človeka ukázal si pravdivosť tých jeho slov. A preto naozaj v tých ich myšlienkach je veľká múdrosť. Ja viem, že už som viackrát tento príklad spomínal, ale predsa ja by som si dnes dovolil ho aj tak zacitovať. Nebol by som rád, keby to bolo nejaké príliš dlhé. Je to od gréckeho filozofa Sokrata, ktorý opisuje tú známu jaskyňu tieňov. Je to taký akýsi, dá sa povedať, taký fiktívny rozhovor medzi týmto Sokratom a istým Glaukonom. A hovorí Sokrates, že teraz teda pozoruj našu prirodzenosť, pokiaľ ide o vzdelanie a nevzdelanie z následujúcich podobenstvom. Predstav si ľudí v podzemnom príbytku podobnom jaskyni, ktorá má k svetu otvorený dlhý vchod pozdĺž celej jaskyne. Teda je to taká asi pozložná jaskyňa. V tejto jaskyni žijú ľudia, od detstva spútaní na nohách a šijách, takže ostávajú stále na tom istom mieste a vidia iba rovno pred sebou, pretože púta im bránia opačná hlava. Vysoko a ďaleko vzadu za nimi horí oheň. Uprostred medzi ohňom a spútanými väzňami vedie hore cesta, pozdĺž ktorej je postavený múrik na spôsob zábradlia, aké mávajú pred sebou kauteliari a nad ktorými robia svoje kúsky. Glaukom hovorí, vidím to pred sebou. A Sokrates pokračuje. Predstav si ďalej, že pozdĺž tohto múrika chodia ľudia a nosia všelijaké náradia, ktoré prečnievajú na tmu. Podobie ľudí a zvierat z kameňa a z dreva, ľudské výrobky rozličného druhu. Pričom pochopiteľne jedni z nosičov hovoria a druhý mlčia. A Glaukom hovorí, predvádzaš čudný obraz a čudných väzňov. Sokrates hovorí, podobných nám. Myslíš, že by takíto väzni mohli vidieť zo seba samých a zo svojich druhov niečo iné ako tiene, vrhané ohňom na naprotivnú jaskyni? Ako by aj mohli, keď sú celý život nútení nehybne držať hlavu. A ďalej, neplatí to isté o predmetoch nosených pozdĺž múrika. Čo ide? Keby sa mohli medzi sebou zhovárať, nemyslíš, že by boli toho názoru, že menami, ktoré dávajú tomu, čo vidia pred sebou, označujú skutočné predmety? Určite. A čo keby to väzenie odrážalo od naprotivnej strany aj ozvenu? Kedykoľvek by niektorý z prechádzajúcich nosičov prehovoril, myslíš, že by za pôvodcu tohto hlasu pokladali niečo iné než predchádzajúci tieň? No určite nie. Rozhodne by títo ľudia nemohli pokladať za pravdivé nič iné, iba tiene týchto umelých vecí. Nevyhnutné. Pozorujme teraz, ako by to bolo s ich oslobodením z úd a vyliečením z nerozumnosti, keby sa im to prirodzene prihodilo tak. Keby jeden z nich bol zrazu zbavený púd a prinútený odrazu vstať, obrátiť širu, ísť a pozerať hore do sveta. Mohol by to urobiť iba veľmi bolestne a pre oslepujúci lesk by nebol schopný dívať sa na predmety, ktorých tiene predtým videl. Čo by podľa teba povedal, keby mu niekto tvrdil, že vtedy videl iba preľudy, ale že teraz vidí správnejšie, lebo je oveľa bližšie k skutočnosti a obrátený k skutočným predmetom. A keby mu na každý predchádzajúci predmet ukázal a nutil by ho povedať, čo to je, nemyslíš si, že by bol zmetený? A domnieval by sa, že predmety vtedy videné sú pravdivejšie ako tie, ktoré teraz ukazujú. Glaukom hovorí, oveľa pravdivejšie. A keby ho nutili pozerať sa do svetla samého, boleli by ho oči, odvracal by sa a utekal k veciam, na ktoré sa môže pozerať. A bol by presvedčený, že tie sú jasnejšie, skutočne jasnejšie ako veci, ktoré sa mu teraz ukazujú. Tak je. Keby ho však niekto násilím odtiaľ vliekol cez drsný a strmý východ a nepustil by ho, kým by ho nevytiahol na slnečné svetlo,
nepociťoval by azda bolestne toto násilie a nevzpieral by sa. A keby prišiel na svetlo, mohli by azda jeho oči, plné slnečného žiaru, vidieť niečo z toho, čo sa mu teraz uvádza ako pravdivé? Nie, aspoň nie hneď. Myslím, že by si musel na to privyknúť, keby chcel vidieť veci tam hore. Najprv by asi najľahšie spoznal tiene, potom obrazy ľudí a ostatných vecí zrkadliacich sa na vode, neskôršie potom skutočné predmety. Ďalej by potom nebeské telesá i samú oblohu ľahšie pozoroval v noci, pozerajúc sa na svetlo hviezd a mesiaca ako vodne na slnku a slnečné svetlo. Zaiste. Napokon by myslím mohol pozerať aj na slnko. Nie na jeho obraz na vode, alebo na nejakej inej ploche, ale na slnko samo o sebe, na jeho vlastnom mieste a mohol by tiež pozorovať, aké je. On tam ešte potom pokračuje, že keby prišiel dolu a tým ostatným by vysvetloval, čo je hore a hovoril, že to je pravdivé, tak on to označuje tým, že pravdepodobne by ho zabili a neprijali by. Možno ste pochopili, prečo som toto prečítal, pretože my prichádzame do Božieho chrámu ako veriaci ľudia, ktorých viera je viera živého a skutočného Boha. Boha, ktorého ľudskými očami nemôžeme vidieť. A už tí starí grécki filozofi, aj keď Boha nenazvali tak, ako ho nazývame my, a nazývali ho tak filozoficky, predsa len vedeli, cítili, a ja by som povedal, že aj verili, že je to niečo viac. Že vlastne to, čo žijeme na tejto zemi, je len tieňom budúcich vecí. Keď prichádzame na svetú omšu, alebo predstavme si, že by tu prišiel človek, ktorý sa nikdy nestretol s kresťanstvom, nikdy sa nestretol so svetou omšou, nikdy sa nestretol s nejakou bohoslúžbou kresťanov a prišiel by do nášho kostola, že ako by asi pozeral na všetko, čo sa tu vlastne deje. Ja si myslím, a nebojím sa to tak nazvať, že by to vlastne považoval za také divadlo alebo za takú šaškáreň, ak by som to povedal, keď vidí možno, ako sa kňaz kláňa, možno, ako sme tu použili dnes to kadidlo, možno dokonca aj také zapálené sviece by mu ešte mohli ako si tak navodzovať nejakú atmosféru, to by snad pochopil, ale mnohé z tých vecí, ktoré sú tu ako symbolické, pokiaľ by sme nemali vieru, tak by sa nám mohli stať len naozaj akýmsi takým divadlom a človek by sa mohol zamyslieť, že na čo to je všetko. Židia mali vlastne taký, by som povedal, opačný problém, že oni verili, že je tu Boh, oni verili, že to je ten, ktorý sa o nich stará a oni postavili z vďačnosti k Bohu a preto, aby sme mohli uctievať ten nádherný židovský chrám, ktorý bol vlastne divom sveta. A vlastne v časoch aj Pána Ježiša, napriek tomu, že bol už predtým ten chrám zrúcaný, dá sa povedať, že mal najväčší rozkvit. Svätý Pavol, ktorý o cirkvi hovorí ako o chráme, už vedel do skúsenosti historickej, že ten chrám môže byť aj zrúcaný. A naozaj pár rokov po jeho smrti bol ten chrám tak zničený, že nezostal kameň na kameni. Tak Židia mali ten problém, že sa zase príliš upínali na ten chrám a zabudli na to, čo ten chrám vlastne naznačuje. Pretože aj chrám naznačuje veci, ktoré sú desi za týmto svetom, ktoré sú nad týmto svetom. Keď čítate Apokalypsu, tak tam je napísané, že v nebeskom Jeruzaleme ten svätý Apollos sa asi tak nejak opisuje, že som pozeral, ako keby hľadal som ten chrám, že kde je ten oslávený chrám v tom Jeruzaleme. Tam bolo napísané, že a chrám tam už ale nebol. Pretože miesto chrámu je tam baránok, teda Ježiš Kristus, ktorý je, alebo ku ktorému to všetko smeruje, že tam už chrámu nebude treba. Tam budeme prežívať tú blaženosť úplne priamo. Nebudeme potrebovať miesto, kde sa budeme chodiť kláňať Bohu. Tam budeme tú prítomnosť prežívať s ním priamo. A o tom to je to celé, že treba si uvedomiť, že to, čo žijeme na tomto svete, sú len tiene skutočných vecí. Taká je pravda. Mám pocit, že tí grécki filozofi tomu rozumeli oveľa lepšie ako my. Ak zostaneme len pri veciach tohto sveta a akokoľvek sa ich budeme snažiť urobiť dokonale, dokonca aj cez možno nádherné veci, ktoré robíme spoločne a sú nádherné, nezabudujeme na to, že ak nám Boh tú našu snahu nepožehná, ak neotvoríme srdce, ak sa mu v modlitbe neotvoríme, tak veľmi ľahko, tak ako každé ľudské dielo, všetko môže byť zničené. A sami to vidíme, že
Keď sa pozrieme na takú rodinu, ktorá je Božou ustanovizňou, posvetnou ustanovizňou, keď sa pozrieme na začiatok každého manželstva, keď tí mladí vstupujú do manželstva plné lásky, sľubujú si vernosť, ako často sa bohužiaľ stane, že veľmi rýchlo sa dokonca písmo dal, že postavia proti sebe. Koľko zvády a hádok je v tej rodine. Možno preto, lebo zabudli sme na toho Božieho ducha, ktorého treba denne pozývať do tých našich vzťahov. Do všetkých našich snažení, do všetkého, čo robíme preto, aby život tu na zemi vyzeral krajšie. Aspoň túto myšlienku, bratia, si zoberme z tohto dnešného nášho sviatku. Ak prichádzame do tohto Božieho chrámu, prichádzame na miesto, ktoré nám ako si prednaznačuje to, čo budeme žiť v nebi. Teda nie je toto samotné, nie ten samotný kostol je úplne najdôležitejší, ale Ježiš Kristus, ktorého si tu uctievame. A nezabudneme na to, že ak chceme mať aj z našich domov také Božie chrámy, plné tej vône Ducha Svätého, tak treba mu otvárať srdce. Treba prosiť, Bože, pomôž tým našim vzťahom. Bože, pomôž tomu, o čo sa snažíme, všetkým tým možno našim dobrým plánom, aby boli požehnané, aby priniesli také ovocie lásky do nášho života. Amen. To už by sme nezvládli aj štvrtvoce. Je to také nejaké. Pošaj mne, má milá, pošaj mne, má milá, divého ručníka.